Práve sa začal Breeders' Crown 5-ročných a starších na 1700 metrov o 50 000 korún so 7 aktérmi s letným štartom. Dopredu ide Rosvita Skal, na druhej pozícii Sneženka, vonka sa tam rúti favorizovaný Ocean All. Pri spúšovnom prebiehaní cieľa je to Rosvita Skal, ale Bencinovák čaká a zrejme sa chce nechať prebehnúť Oceanol. Ocean All je do blúzu na prvej pozícii, zvonka rozdáva vetre, na druhej pozícii potom Rosvita Skal a Sneženka je pri bariére tretia. Nasleduje Generál na 4. mieste, na 5. pozícii potom nasleduje Treviso a pole uzatvárajú Unkac a takisto aj Erol. V takomto poradí idú kone na protiľahlú stenu a favorizovaný Ocean All už necháva nič na náhodu. Amatér Aleloman v jeho súlke ho pustil naplno, zdá sa, že si Ocean All z polovici protiľahlej steny vypracuje náskok možno 80 metrov. Na druhom mieste však ešte relatívne blízko klusa Rosvita Skal, ktorá však naposledy neprestáva dostihnúť v Bratislave a zvonka sa tam rúti aj Sneženka, ktorá má plnú šancu bojovať o medailu v týchto rozdielov. Na 4. pozícii potom v súlade s papierovými predpokladmi Generál, za ním potom Treviso, Unkas a Erol, ktorý teraz zacval a splní úlohu outsidera. Na konci protiľahlej steny je to stále Ocean All, ale prekvapivo jeho náskok sa už znižuje. Uvidíme, či amatér Aleloman iba taktizuje, alebo to ešte bude dráma, pretože Sneženka, reprezentantka stajne Rokita Hrovka z Bílovec, v súlke s Pavlom Várom sa teraz veľmi dobre druhou stopou tlačí dopredu. Sneženka tlačí na Ocean All a Sneženka privádzajú pohľadom cieľovej roviny. Na 3. mieste ešte Rosvita Skal, 4. je Generál. Nik iný už ten dostih nevyhrá. Záverečných 300 metrov. Ocean All je pod tlakom. Zvonka veľmi dobre útočí Sneženka a snaží sa ešte aj Rosvita Skal, ale už to nebude stačiť. Je to súboj Ocean All a Sneženky. Záverečných 200 metrov. Stále je to Ocean All. Už je naplno vyjazdený a má toho plné uši. Zvonka útočí Generál, ktorý pred 2 týždňami prehral ono s Ostingom. A Generál v týchto rozdieloch šokujúco vyhrá. Generál víťazí, na druhej pozícii bude zrejme Ocean All alebo Sneženka. Generál je prvý, Ocean All druhý, Sneženka tretia, Rosvita Skal štvrtá, Unkas na tabuli 5, bez peňazí Treviso a